Dobrý večer. Sledujete vysielanie obecnej televízie Liptovská teplička. Po 18. začíname s právami. Dnes sme pre vás pripravili aj tieto témy. Teplické fašiangy sú v plnom prúde. Pozrite si zmeny, ktoré nastali vo výbere daní a poplatkov. Budeme mať družinu, od marca vznikne klub detí pri základnej škole s materskou školou. Polovica zimnej sezóny je za nami, ale klziska sa tepličania dočkali až koncom januára. Dôvodom bolo najmä nepriaznivé počasie. Dobrou správou je, že klzisko je verejnosti prístupné zadarmo. Vianočné prázdniny si tento rok museli školáci aj dospelí užiť bez ľadovej plochy. Nestabilné počasie nedovolilo zaľadniť ihrisko v želanom čase. Na vytvorenie klziska bolo potrebné týždňové polievanie plochy pri silnejších mrazoch. Tých sme sa dočkali až po Vianociach. Preto sa s prípravou klziska začalo v januári. Ľadovú plochu pripravila obec v spolupráci so športovým klubom Horec na multifunkčnom ihrisku v Uhlárovej. Klzisko je bezplatné, otvorené do 17. hodiny na korčuľovanie a po 17. na hokej. Ihrisko pred otvorením klziska využívali futbalisti telovýchovnej jednoty Tatran Liptovská teplička, ktorí tak prišli o tréningovú plochu. Ich tréningy by sa mali presunúť na multifunkčné ihrisko pri škole po dojednaní podmienok užívania s riaditeľkou školy Valériou Černohorskou. V Liptovskej tepličke bude zriadená družina. Už dnes počet záujemcov prekračuje kapacitu zariadenia. Družina alebo po novom klub detí bude aj v Liptovskej tepličke. Vznik družiny podnietil záujem zo strany rodičov aj poslancov obecného zastupiteľstva. Už dnes o túto mimoškolskú činnosť prejavili záujem rodičia 33 školákov. Kapacita zariadenia je len 25 detí. O tom, ktoré z nich budú družinu navštevovať a za aký poplatok, rozhodne začiatkom februára vedenie školy a obce. Umiestnenie klubu ešte nie je známe, zvažujú sa viaceré možnosti. Od decembra je čas kufajky bez dodávky pitnej vody do domácnosti. Obyvatelia tejto časti obce si po vodu chodia k výtokovému stojanu. Na jar by sa situácia mala zmeniť a výtokový stojan pri hlavnej ceste bude odstránený. Po viacerých rokovaniach starostu obce s Podtatranskou vodárenskou spoločnosťou bolo v januári dohodnuté konečné riešenie. Komplikácií sa vyskytlo hneď niekoľko. Vodárne mali problém s neplatičmi a zároveň s únikmi vody cez poškodené vodovodné potrubie. Poškodenia boli spôsobené nelegálnymi prípojkami. Neplatiaci Rómovia si tak od 4. decembra minulého roka chodia po pitnú vodu k výtokovému stojanu. Obec za túto službu platí 10 eur mesačne. Vodárne prisľúbili vrátenie tejto sumy formou výsprávok cestných komunikácií. Poškodený vodovod mal byť podľa pôvodného plánu opravený, vyskytol sa ale problém s vlastníctvom vodovodu. V tejto časti obce bolo potrubie vybudované z akcií spolu s ulicou Záhrady a prevedené do vlastníctva štátu. Úsek vodovodu na ulici Záhrady vlastní Podtatranská vodárenská spoločnosť. Majiteľ vodovodu na Kufajke nie je známy a tak nebolo vlastníka, ktorý by bol zodpovedný za poškodenia a následnú opravu. Napokon sa obec po rokovaniach s Podtatranskou vodárenskou spoločnosťou dohodla, že po roztopení snehu predbežne v mesiaci apríl si obyvatelia Kufajky svojpomocne vykopú kanál na vodovod podľa projektu. Materiál, technológiu a inštalačné práce zabezpečí Podtatranská vodárenská spoločnosť. Domácnosti, ktoré budú mať záujem o vodomernú šachtu k vodovodu, pripoja. To neprejaví záujem o pravidelné platby podľa vodomeru, ostane bez vody. Po vybudovaní vodovodu sa výtokový stojan odstráni. Na jar sa plánuje vybudovať aj vodovod na ulici Bóry, kde je naplánovaná individuálna bytová výstavba. Obec zabezpečí projektovú dokumentáciu a výkopové práce. Ostatné zabezpečí Podtatranská vodárenská spoločnosť. 5. a 6. februára sa uskutočnia zápisy do 0. a 1. ročníka základnej školy. Prihlásenie dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky je povinnosťou rodiča, ktorá vyplýva zo zákona. Zápis do 1. ročníka sa uskutoční 5. februára o 13. hodine v novej budove základnej školy na prvom poschodí. Zápisu sa môže zúčastniť dieťa, ktoré má na území obce trvalý pobyt, ale aj dieťa, ktoré nepatrí do obvodu školy, ale rodič chce, aby dieťa navštevovalo v nasledujúcom školskom roku túto školu. Škola zapíše dieťa, ktoré v čase nástupu dovrší 6 rokov a dosiahne školskú spôsobilosť. Vstupné dotazníky si je možné vyzdvihnúť v materskej škole u zástupkyne pre materskú školu Evy Ousiakovej.
Zápis do 0. ročníka sa bude konať o deň neskôr, 6. februára o 7:30 v dolnej budove školy. Opäť platí, že zápisu sa môže zúčastniť dieťa, ktoré má na území obce trvalý pobyt, ale aj dieťa, ktoré nepatrí do obvodu školy, ale rodič chce, aby jeho dieťa navštevovalo túto školu. Do 0. ročníka sú zapísané deti, ktoré pochádzajú zo sociálne znevýhodneného prostredia a v predchádzajúcom období nenavštevovali materskú školu. V čase nástupu do 0. ročníka dovršia 6 rokov a nedosiahli školskú spôsobilosť. Všetky deti pri zápise predložia potvrdenia o lekárskej prehliadke. Členovia dobrovoľného hasičského zboru sa stretli 5. januára na výročnej schôdzi, aby zhodnotili uplynulé mesiace. Rok 2012 im priniesol nielen typické hasičské povinnosti, dočkali sa aj úspechov a rekonštrukcie hasičskej zbrojnice. V roku 2012 hasiči nielen hasili požiare, pustili sa aj do prác na údržbe techniky a hasičskej zbrojnice. Opravou prešlo vozidlo Tatra a hasiči sa dočkali aj opravy čerpadla na požiarnej striekačke. Zrenovovali spoločenskú miestnosť, zariadenie WC a čiastočne bola zrekonštruovaná miestnosť pre mládež. Na budove bola osadená socha patrona hasičov svätého Floriána. Pri príležitosti jeho sviatku pripravil dobrovoľný hasičský zbor deň otvorených dverí s ukážkou techniky, výstroja a zaujímavosti z histórie zboru. Hasiči sa aj v minulom roku podieľali na organizácii rôznych podujatí v obci. V roku 2012 to bolo aj organizovanie návštevy predstaviteľov a hasičov z družobnej obce Dolní Června či tradičná súťaž o pohár starostu obce. Ako uviedol predseda dobrovoľného hasičského zboru Pavel Marušín, naše družstva mužov a žien si polepšili aj čo sa výcvikového roku týka. Na súťažiach sa v silnej konkurencii nestratili. Muži sa najlepšie umiestnili v Podtatranskej hasičskej lige v Spišskej Štiavnici na 3. mieste. Ženy v okresnom kole Podtatranskej hasičskej ligy získali 3. miesto a v Gemerskej Vsi získali taktiež 3. miesto. Dorast sa v Hranovnici umiestnil na 4. mieste a mladí hasiči v okresnej súťaži mladí hasiči v Lučivnej získali 7. miesto. Dobrovoľný hasičský zbor v roku 2013 plánuje dokončenie úprav vnútorných priestorov hasičskej zbrojnice. Pláne je tiež rekonštrukcia zadných vrát garáži a zateplenie garáži či sprístupnenie poschodia. Už 68 rokov uplynulo od oslobodenia obce od fašistických vojsk. Udalosti Tepličania pripomenuli svätou omšou a kladením venca. Liptovská Teplička bola oslobodená 29. januára 1945. Pri príležitosti 68. výročia tejto udalosti bola v nedeľu 27. januára slúžená svätá omša za padlých v oboch svetových vojnách. Po omši sa verejnosť, predstavitelia obce a miestnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov presunuli k pamätníku padlým pri budove pošty. Spoločne si pripomenuli význam oslobodenia a zdali úctu všetkým obetiam vojny. Krátku slávnosť kladenia vencov sprevádzali spevom folklórna skupina Tepličan a chrámový zbor. Čestnú stráž držali pri pamätníku členovia dobrovoľného hasičského zboru. Svoju dolinu smrti má aj Liptovská Teplička. Tak podľa knihy Po stopách hrdinského boja partizánskeho ľudu nazvali Nemci dolinu Vuhlárovej. Koncom druhej svetovej vojny tam prebehli najťažšie boji v okolí obce. O život v Teplickej doline smrti prišlo až 45 Nemcov a 4 partizáni. Udalosti a pamiatku padlých sprítomňuje kríž na vrchole lesa. V súčasnosti je kríž v zlom stave. Už v máji tohto roka bude toto miesto zrekonštruované a pri kríži bude umiestnený aj nový pamätník. K miestu povedú informačné značky. Od 1. januára 2013 je v účinnosti nové všeobecne záväzné nariadenie číslo 3/2012 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Vznik nového všeobecne záväzného nariadenia podmienila novela zákona o miestnych daniach a miestnom poplatku. Pozrite si najdôležitejšie zmeny, ktoré nové všeobecne záväzné nariadenie prináša. Novela zákona o miestnych daniach a poplatkoch zavádza tzv. Spoločné daňové priznanie pre 4 typy daní. Daň z nehnuteľnosti, daň za psa, daň za predajné automaty a daň za nevyherné hracie prístroje. Všetky uvedené typy daní budú vyrúbené spoločným rozhodnutím, ktoré bude daňovníkom doručené v mesiaci február. Na rozhodnutí bude vyrúbený iba ten typ dane, ktorého je daňovník platiteľom. Daň je splatná do 31. marca bežného zdaňovacieho obdobia. V prípade daň
z nehnuteľnosti, ktorej výška presiahne u fyzických osôb 30 eur a u právnických osôb 350 eur, je možné ju uhradiť v štyroch rovnakých splátkach, a to najneskôr do konca marca, júna, septembra a novembra bežného zdaňovacieho obdobia. Akékoľvek zmeny na dani z nehnuteľnosti, dani za psa, dani za hracie automaty a nevýherné hracie prístroje je potrebné obci oznámiť podaním čiastkového daňového priznania. Tlačiva pre jednotlivé typy daní sú k dispozícii v kancelárii obecného úradu a na webovej stránke obce. Občan s ťažkým zdravotným postihnutím môže požiadať o oslobodenie na dani zo stavieb na bývanie. Podmienkou je doručenie žiadosti kopie preukazu ZTP alebo ZTPS a výpisu z listu vlastníctva najneskôr do 31.1. príslušného zdaňovacieho obdobia. Predmetom oslobodenia bude vlastnícky podiel žiadateľa. Novelizované všeobecne záväzné nariadenie prinieslo zmenu aj do poplatkov za komunálny odpad. Ceny sa nemenia, nariadenie ale zavádza novinky pri nárokoch na zľavy z poplatku. Pri poplatku za komunálny odpad dochádza k zmene pri znížení alebo odpustení poplatku. O zníženie poplatku o 50% môžu požiadať daňovníci žijúci v horárniach mimo zastavaného územia obce v lehote do 31. januára príslušného kalendárneho roka. O odpustenie poplatku môžu požiadať daňovníci, ktorí preukážu, že sa viac ako 90 dní v roku nezdržiavali na území obce. Podkladom pre odpustenie poplatku je potvrdenie zamestnávateľa o výkone práce, potvrdenie študenta o návšteve školy alebo prehlásenie poplatníka o osobách, ktoré majú trvalý pobyt na adrese poplatníka a dlhodobo sa v obci nezdržiavajú. Uvedené podklady spolu so žiadosťou je možné obci doručiť priebežne počas roka. Rozhodnutia o platbe za komunálny odpad budú doručované v mesiaci jún. Splatnosť poplatku je do 31. augusta. Daňovníkom, ktorí doručia žiadosť o odpustenie poplatku s príslušnými potvrdeniami v lehote do 30. júna, bude poplatok odpustený. Ak to v tomto termíne nestihnú, poplatok im bude vyrubený v plnej výške a následne po zdokladovaní neprítomnosti daňovníka dodatočným rozhodnutím vrátený. Fašiangy v Liptovskej Tepličke sú v plnom prúde. V zrenovovanej sále spoločenského domu sa 19. januára uskutočnil druhý farský ples a 2. februára sa plesalo na hasičskom plese. Spoločenské posedenie mali aj členovia poľovníckeho združenia Čierny Váh 26. januára. Do konca Fašiangov je pripravený ešte ples folkloristov 9. februára. Rok 2012 budú hodnotiť členovia miestneho spolku Slovenského Červeného kríža v nedeľu 17. februára. Popoludní o 15. hodine sa v sále spoločenského domu stretnú členovia miestneho spolku a tiež darcovia krvi. Práve darcom krvi sa chce vedenie spolku Slovenského Červeného kríža poďakovať a odovzdať malé ocenenia. Preto, ak ste v minulom roku darovali krv mimo okresu Poprad, môžete toto darovanie nahlásiť miestnemu spolku Slovenského Červeného kríža alebo kultúrnej pracovníčke na obecnom úrade. Zo sebou je potrebné doniesť preukaz darcu. Témy dnešných správ sme vyčerpali. O 2 týždne sa prihlásime s novými udalosťami z Liptovskej Tepličky. Nezabudnite si obecnú televíziu zapnúť aj v nedeľu 17. februára o 18. hodine. Dovtedy sa na vašu priazeň tešíme v reprízach 6., 10. a 13. februára. Archív obecnej televízie nájdete aj na internetovej stránke obce. Dnes máme pre vás pripravené ešte zostrihy z Vianoc 2012 a spomienky na oslobodenie obce. Príjemný zvyšok večera. Dovidenia. Thank you.
Desiatky rokov nás delia od ťažkých chvíľ slovenského národa. V spomienkach ľudí, ktorí vojnu prežili, sú stále živé. Podelili sa s nimi Štefan Sakmári, Ondrej Červenka a Juliana Smolárová. Ich výpovede prinášajú obraz o oslobodení obce Liptovská Teplička i okolitých obcí. Potom 15. augusta už prišli tí partizáni. To šli hore do Dino, bo ja som býval tam, kde Jano býva teraz. Syn, pri kríži. A tam bola kaplnka nakedy. Najskorej boli ubytovaní po verejných budovách, v školách a také. No a potom už oni sa potratili zase už po hľadnoch potom. Už tam boli. No a tam potom už, jak prišli oni, no tak už museli sme dodávať stravu. Sme vše súkromné hospodári, tá v pivnicách bolo grúd, kapusty. No a tak sme sa, a chlieb sa mlel na mlínach. Jeden mlín bol tu pod Ciganami, druhý tu níže v dedine, no pred je pekáren a tretí v Kartovský. No, tak to sa išlo a na čierno sa domleť. A tak chleb sa pevne, neboli tie peci, ale ešte ogniska staré, čo na lopatom do peca sa pekl. No a ten každý musel dať chleba. Táto každý kúsok bol inakší. No a z pokladu zábež to dohodil. Ja som musel dovážať na volách stravu. Za to podol, inak som chodil. To ma vymenovali raz na Robienky, do Zatračeného, druhý raz zase až pod Staníkov. Aj do Žďaru. No, kade boli aj baráky a tie horárne, no tak to všade boli. Oni poubytovaní. Aj oni prišli do dediny. No a dáte, kde mali čo im dať zjesť a dali a kde nie tá. No a pobrali a im dochto mal svinu, vzali alebo jalovicu a tak. Taký bojový život. Ťažké chvíle priniesli občas i úsmevné príhody, ktoré sa striedali so smútkom. Tu prišli s deravými topankami ku šustrovi zašiť. Už ale už tak bol, keď mal šuster zašívať topanku, zakričal dachto, Nemci, taj s dratvami utekali. Aj také. Do, sa pozberali ku devčátom do Korhela, sa volali tam Ivanovci. No, kde bývajú, to mali takú drevenicu Korhelovci, oni odišli ku pieš. No, boli devčáta s kudelom. No a tam, no, vzali parobci, zakolovali dvere a skričali na obloku, že Nemci išto. To už potom tak s Nemcami ani nešli. Tá strašili. A už potom, keď ozajstne prišli, tá už potom každý nečakal, bo jeden vylečal tu od Dundera a na zahrady, no tá, jak vylečal, tá oni me zastrelili. Keď dobili Nemci Teplíčku, tak druhý deň sa vybrali na hliadku do Uhlarovy. V Rojnicách, no ale partizáni boli hore na Chochle, nie na Chochle, ale tu nad tým, nad ihriskom, no na tej tam sa usadili a vzali kulomet a jak oni v Rojnicách šli do hora, tak pustili palbu po nich. No tá tam, bo Nemci neukázali tých mŕtvych. Ale jedného som aj vezol, potom sme ešte mali kone. A to boli len tak kone zachránené. Te vece slúžili vojsku, jak nám. Tak toho raneného, on bol
prínek poriadnej nehovní si nenehali. Tam vo Vlačúhach zomrel, bo sáne na Vlačúhach bola zima. A sme išli tady na Vikartovce do Kravian a do Kubach. V Kubachoch za Kravianami zomrel. V Kubachoch, keď ho snali, z toho táto len taká para vyšla. No ale Nemci si ho zase zobrali. Ale keď ho tam, pri kostole to bolo v Kubachu, ale keď i zašla sirena trúbiť, išli tie nepriateľské letadla. No a my sa pozerali, keď tu zaútočili Nemci do starým dievom. No tak, a ten mal tu kulomet za Turničkom hore, v Kotým, za Bogovým vierchom. A jak do Rojnice to pustil, ale oni zrobili k zemi. A oni mali tu bielu uniformu, jak ty, tato jak sneh. Ale už ten, čo ich zaišťoval, tam mal minomet. A teda starého dieva na ten kulomet zameral, a to spasno už bolo. Partizáni mali, neviem, odjal kanónik, takú sedmičku. A oni tam na zaplotách, ako sa prevažuje, jak je križák za križom tam, jak sa prevažuje, tak oni tam boli skrytí, ako, a potom strelali, a strelili tu Glejdúrade, Ďanik, pri križu tam, do tej Murovanice. No to tam vybilo dieru, bo tam boli Nemci ubytovaní, veliteľstvo tam bolo. Lenže neexplodovala, ani tam na ten čas neboli žiadni Nemci. A domáci boli v zadnej izbe, tak len tam do tej izby padla tá gula. No a potom, neviem, ktorý deň, to, potom tí Nemci to oni... Oni už potom hned pošli za nima. No ale partizáni museli utekať. Na ten kanónik zobrali a tam za most skúvahu. Za ten most do Kriakovo chceli skryť. Nemci ho našli, no tak ho doviezli tu. No a už potom oni strieľali aj z neho do smreči. Keď tam ja som býval dakedy, tak až obloky strasalo nám tam celý dom. No už potom už partizánov už potom vyhnali. Už až na Staníkov, už po tak pobližší, po tých Horadnoch už tu boli všetko Nemci. A najväčšej boli Nemci tu na Napíle. Tam boli už tiež tej Horadni tam ubytovaní Nemci. A naši pod Opalene chodili ako straž. Chodili tak no, dozerať, ako, že či nejdu Nemci, alebo čo, že by vedeli hore. Už potom, a už potom, čo už aj, už potom zase začali nad mlínom, tak oni už mali svoje diela tam, kanóny, a strelali. No aj pred barák, až pred podstaníkov, tam padali guly. No už potom partizáni museli odísť stáďa a oni sa sťahovali na Ondrejcovu. Tam mali bunker, tam mali aj tie municiu, všetko. No a ja som tam musel dovážať. Nesmeli sme nikde chodiť, večer sa nesmelo vychádzať vonka, už jak sa zotmelo, každý muselo byť doma. No a len doma sme robili roboty. Vlasovci odišli týždeň vpred, nie týždeň, da koľko. Už potom, a oni išli tiež od nás, boli na odvážke vo Svaríne. Bo oni tady odchádzali na Bocu, no na Čertovicu, na Breznu.
No ta tiež pre strelku mali na malužiny. Už ale to boli vyzbrojení, mladí chlapi, to zas, to keď ich prepadli partizáni, vzali minomety, tu tam po podnové ceste, ta hora bola všade minometem poznačená. No a tak potom už o pár dní už evakovali, už ustupovali aj Nemci. No a my sme všetko kone mali. Táto deť bolo treba, tá už aj boli, tá sme už spali. O 10. v noci prišiel Nemec, aj starý Buchta, čo boli burgar, no v obecním zastupiteľstve, ako teraz sú poslanci. No tá to, kde bolo treba, prišli. Viete čo, zapraníte kone, idete s nami. Hovorím, či sa vybrať na dlhší, či sa hned vrátiť. Hned sa vrátite. No, prišiel sme, tu ešte bola staré, nepamätáte už, bola stará krčma, starý obchod pred vajkou. No tam ešte stáli dva vozy, no a už Nemci neboli. Tak do tých dvoch vozov sme zapráhli a zaraď, keď sme prišli pod Cigánu, tak sme tam stáli v rojnici od 10. do 3. rána. A taká fujavica bola zima. A my sme sa nemohli, naši čo tu ustupovali Nemci a my s nimi, oni sa nemohli zaradiť, bo odvykať to vec ustupovali Nemci. No a to vojsko sa už ne... My sme sa museli zaradiť až za nimi. No táto od tretej na čiernym vahu sme boli po obede o tretej. To bola žid za kurone, toto, te nemecké voze, to še koprcalo popri kopach. Koníska neťahali, nechceli. No tak trapne sme išli až na čierny váh. Na čierny váhu, no kuchyna. No tak 10 minút postať a dali zajesť. No to je mudlená taká. To v tej polnej kuchyni uvarené. Teraz sme prišli do Svarína. A vo Svaríne bol od nás hora Števček, čo bol na Kremenine, tam bol vo Svaríne. No a to, či důstojníci nemecky tam pobehli kurmu tiež do vo Svaríne, do nábyt. No a ja už taký zvedavec, už to mržalo, lebo uteknúť sa nedalo, bo nemecká spojka bola na Konovi, na predku i na zadku, čo nás stražili. My prišli do... Ten hora mi tak hovorí, bo oni rozumeli nemecky. Vieš čo, Štefan, do Lehoty ešte zajdi, ale v Lehote všetko nehaj a utekni. Bo už... Bo zase to, či čo od rána, čo sme tu išli, to všetko zostalo v Lehote. Tam boli prepalnené dvory, všetko. No tak už teraz čo? A jeden ten veliteľ nemecký bol Čech. No či bol Čech, ale český vedel, sme sa dohovorili. Tak, no. Ale my sa už nemohli bať do dediny. V meste, len na kraj dediny sme ustali. No, dáte si večer. No tak. To nám dali po 10 cigaretov a kusíček chleba a ich toto. Ale ja som už nepozeral, len som chmatol a utekal.
a nakonec dediny boli kone, vzal aj druhý, no, boli sme dvaja. Posedali na kone a utekali sme nazad. A sme sa len obzerali, že či tá spojka nepoletí za nami. Ale nik nešiel, bo nikým sa navečerali, a čo tam by sme už boli. Bo keby boli za nami šli, to im še nespomáha, len skočiť z kona, nehať a do Krakov dali utekať. Už Nemci prehrali, už sťahovali sa. No tak išli tu od Popradu, išli na Bikartovce taďal a prišli ku svatému Janu však tam a tam potom zaminovali cestu. Tam bol stražník tam pri strečke, pri mašinke. No tak išiel za cestou, no tak vstúpil na minu, pekne mu nohu trhla. Išiel pon. Motor konový otrhlo. Strach o život prinášal rôzne životné situácie. Keď chodili ešte do Staníkov, tiež chodili tam ešte vojaci, no ako na tam podopalené do toho kvartela, do horárne, no tak chodili tam nejako stražiť. A Nemci boli na pile v horárni a oni tam boli. No a raz bol jeden Slovák, jeden Maďar. No a boli sa jako len zohrať, bo tam dymka nemohli byť. Ale odtiaľ tam bolo vidno až na pilu, bo tam však rovina. No a čo nezdalo sa? Slovák išiel prvý partizán a Maďar partizán tiež s ním, čo bol. No tak tam dolu schodami. Jak išli, no tam Maďar zabil Slováka a pošiel sa vzdať na pílu, tam asi to pol druhá kilometra, tak môže byť. No pošiel sa tam vzdať. No ale potom čo vraveli, že tam na Staníkovým, čo boli Maďari, všetkých postrieľali naši. 29. januára 1945 prišli do obce príslušníci sovietskej armády. Tento deň sa stal dňom oslobodenia obce. Mnohí muži však stále bojovali na fronte, niektorí boli v zajateckých táboroch. Tepličania, ktorí nebojovali, pomáhali partizánom nielen zásobovaním a odvozom potravín, ale niektorí ich ošetrovali a skrývali doma v pivnici pod podlahou, v pekárniku, v pece, prevážali ranených. Juliana Smolárová vtedy ako 15-ročnej dievča po skončení základnej školy slúžila ako pestúnka u mlynára v mlyne medzi Štrbou a Lučivnou. Na prechod partizánov i Nemcov cez obec Štrba jej utkveli tieto spomienky. Jedného dňa už sa to celkom blížilo, že už tam sú, sa hovorilo Nemci, blížili sa partizáni, už boli vyrukovaní. Tí, čo vládali, oni už utekali do hor. A potom išli ešte partizáni, kto vie, kde ich tak dostrieľali, to neviem. Ranených veľa, 10 vozov išlo tých ranených. Aeropláni leteli. A jeden aeroplán išiel tak celkom nízko ponad strechy a pustil také letáky. Kde tie letáky spadli, tam hneď horelo. Celá ulica, jeden šor, jedným šmahom. Horelo všetko. Stodoly, izby, také, maštale. Všetko to tam, celý riad zhorel. Ľudia si počas vojny vzájomne pomáhali. Na návrat zo Štrby spomína Juliana Smolárová. No i teraz ja už hovorím, že ja by som rada išla domu, že mne sa tu už začalo cnúť, že ja chcem ísť domu ku rodičom. A majster hovoria, dievča moje, kde ja ťa môžem pustiť? To veď, jak by si išla domu, keby to bol niekto spoľahlivý človek, keby sa nadaril od vás z dediny, že niekto je tu. Veď on hovorí, majster, veď chodievajú nás Božia ľudia kupovať. No a nadaril sa od nás človek na konách, prišiel akurát, volal sa Rusnak, Jano Rusnak. Mal dva sivé kone, no tam prišiel na to, nakúpil si zbožia, Štrbiane predávali lacno vtedy, bo tak by vyšlo v nivoč. Či by bol zodpovedný ma zobrať domu.
že ako mna. No a on hovorí, a prečo nie? Prišli sme do dediny, tam stala milícia nakoniec dediny, zastavili nás, že skade ideme, čo vezieme. A legitimovali nás, no a že no však on mal legitimácie, ten furman. Ja som nemala ešte, lebo len od 18 rokov. A on hovorí, pýtali sa, že a to je vaše dievča? A on hovoril, že hej, že to je moje dievčatko. Bolo so mnou. No tak pustili nás, bo to boli cudza milícia, takí pomiešaní to boli. Na dni po oslobodení obce spomína Štefan Benedikt Olejár. Dedinu hneď prvý deň zaplavili partizáni, čo zišli z hôr. Uzimení, zarastení, hladní a zavšivavení. Samozrejme, že sme sa ich ujali. Hádam, v každom dome hriali vodu, chlapi sa kúpali, prezliekali do čistej bielizne, dostali teplé polindérky, sardáky a nejaké kabáty. To, v čom prišli, sa nedalo zbaviť špiny a hlavne vši a muselo sa to spáliť. Potom tí chlapí, čo pochádzali z východu, sa ponáhľali domov. Ostatní, najmä Rusi, odišli do armády. Zatiaľ sa skončila vojna a začali iné starosti. Bolo treba obrábať zbožie i zemiaky, aby bolo čo zasiať i posadiť. Pomohli susedia zo spiských dedín, v ktorých sa vždy urodilo viac než u nás a nemuseli sa s nikým deliť. Aj príroda, ako by sa bola snažila vynahradiť, čo nám vlani nedala. Bola krásna úroda obilia i zemiakov a pri našej skromnosti sme sa nemuseli báť hladu.
Kúpil otec rybu veľkú ako slon, rybinou a sviatkami vonia celý dom. Od rána sa v izbe stromček ligoce, kúpil otec rybu vecu Vianoce.
vidím. Snehuliaci. Áno, snehuliaci. Ako to ide? Ja už viem. Tak poďme. Kozy, kuzy, kuzuka. Thank you.